Stále rozmýšľaš, či kúpiť alebo ísť do nájmu? V roku 2025 je to väčšia dilema ako kedykoľvek predtým. Prenájom vyzerá jednoduchšie. Žiadne banky, žiadne hypotéky, žiadne záväzky. Ale hádaj čo? Ty tú hypotéku platíš každý mesiac. Len nie svoj. Po 10 rokoch v nájme máš nulu. Po 10 rokoch s hypotékou máš majetok. A ten rástol na hodnote od začiatku a bude rásť aj v budúcnosti. Áno, hypotéka bola na začiatku zložitejší proces, ale keď vieš ako na to, od začiatku splácaš svoje bývanie a nie majetok niekoho iného. Pracuješ v roku 2025, ale bývaš ako v roku 2010? Možno už stačilo čakať. Napíš mi správu a pozrieme sa na tvoje možnosti. Možno zistíš, že na to máš už dnes. Lebo prenájom je pohodlný, ale vlastníctvo to je sloboda.